Dobrý deň, vážení diváci. Vítejte v relácii, v ktorej sa dnes dozviete o tom, čo je to nomofóbia. Čiže budeme hovoriť o používaní mobilu a či by sme dokázali byť bez neho aspoň jeden deň, lebo práve dnes je Svetový deň bez mobilu. 2. februára, teda na Hromnice, Slovenskej divadlovej HV v Starej Pazove si pripomenulo Deň divadla, tak aj to je jedna z našich tém, no predstavíme vám aj krásu ručnej práce a ako sa pletú pazovské prúsľaky, tiež aká akcia prebieha v pazovskom kostole. Vítejte. Komu ste dnes telefonovali? A už ste dnes napísali a poslali nejakú SMS-ku? Dokázali by ste mobilný telefón odložiť aspoň na 24 hodín a nepoužívať ho? Pre mnohých je to v dnešnej dobe nepredstaviteľné. Zabudnúť aspoň na jeden deň na tento malý, moderný komunikačný vynález. Práve k tomu nás vyzýva 6. február, ktorý sa zaznamenáva ako Svetový deň bez mobilu. V nasledujúcom príspevku sa okrem názorov detí dozviete aj o tom, čo je to nomofóbia. Mobilné telefóny dnes využívame nielen na telefonovanie, ale nahrádzajú nám aj fotoaparáty, hudobné prehrávače, kalendáre, ranný budík, kalkulačku a takmer non-stop sme online už od skorého detstva. Koľko máš teraz rokov a odkedy máš mobilný telefón? Keď sa dá podívať 5 rokov. A čo najčastejšie robíš na mobile? Pa, igram igrici, hľadím troška do YouTube. Tak aj istedy nás troška igrice nejaké, tak. A keď spinkáš v noci, keď spíš, kde máš telefón? Mama i tata skovajú, pa potom si ja, pokiaľ urobím domácu, si pýtam. A môžete používať mobily v škole? Nosíš mobil aj do školy? Nie, nenosím. Ja nosím. A ešte ma zaujíma, či máte doma aj fixný telefón a ten či používate? Ja mám u mami kýle fixný telefón, ale nemám u doma, nemám. Čo ty najčastejšie robíš na mobile? Hrám igrice. A môžete používať mobil v škole? Nie. A nosíš ho do školy v taške? Nie. A nie je ti ťažko byť v škole na prestávke, keď nemáš svoj mobil? Nie. Čo si myslíš, koľko tak denne času tráviš na mobile? Hodinku či viacej? Pol. Pol hodiny iba. A keď spinkáš večer, keď spíš, kde máš mobil položený? Na polnoci. A teraz si predstav, že jeden deň nemôžeš používať mobil. Čo iné by si robil? Išiel by sa ihrať stavu. 6. február je Svetovým dňom bez mobilu. Prvýkrát sa tento deň oslavoval v roku 2001 a vznikol na podnet francúzskeho spisovateľa Phila Marsoa, ktorý napísal knihu o mobile. Svojou myšlienkou chcel vyzvať ľudí, aby sa zamysleli nad svojimi životmi pod vplyvom týchto komunikačných prostriedkov. Ako je to s mobilmi v škole? Môžu ich žiaci používať? Nemali by používať mobil v tom zmysle, aby nevyrušovali hodinu. Ale im je povolené, áno, aby mali mobily aj v škole. Už je to teraz v tejto novej dobe naozaj nevyhnutný prostriedok, nie len komunikácie, ale aj ako vyučovací prostriedok. V tejto dobe, keď už niektoré triedy majú aj tú kombinovanú výuku, aj skoro aj počas pandémie, keď sme mali ten núdzový stav, keď všetci žiaci boli doma, keď nemali všetci doma počítače, aj tablet počítače, ale mali mobil, aj ten mobil im bol ten najzákladnejší prostriedok, ďakujú ktorému komunikovali s učiteľmi, zasielali domáce práce aj odpovedali aj tak ďalej. A ako to vyzerá na prestávkach? Deti sa spolu hrajú, rozprávajú alebo tvoria skupinky aj pozerajú do mobilov? Ako to vy vidíte? Aj to je všeliako. Niektoré sa hrajú, niektoré sedia, niektoré niečo obzerajú, čítajú. Naozaj taká pestrá situácia. Ako, myslím si, že sa tak podobne správajú aj doma. Alebo niečo robia, alebo sa hrajú, alebo sú na mobile, takže to je jednoducho súčasná doba. A máte možno nejakú skúsenosť, že bolo potrebné dieťaťu zobrať mobil, aby nevyrušovalo? A ako to dieťa potom reaguje? Ako trest dožíva, ako trest, a to aj naozaj je čin.
jedne od trestu, keď žiak vyrušuje na hodine, potom mu predmetný učiteľ zoberie ten mobil, prinesie ho ko mne do kancelárie, alebo ho odovzdá triednemu učiteľovi, alebo zavolá priamo rodiča. Ako vyzerá situácia v zborovni, čo sa týka mobilov? Sú tam v rukách na stole, používajú sa často? Ani nie toľko, jednoducho. To je naozaj najzákladnejší teraz prostriedok. Ďakujem ktorému, alebo pomocou ktorého aj triedni učitelia komunikujú aj s rodičmi. Znamená, tie skupiny majú vytvorené, kde sa dohovárajú, kde sa sami rodičia dohovárajú a ja jednoducho to tak aj pozorujem, musia ho mať. Aj keď máme zasadnutia, hlavne sú všetci zvyknutí, aby vypojili tie mobily, ale aj keď zostane zapojený, no čo, nič sa nestalo, nikomu sa nič nestalo, nie je problém, takže už je to všetko normálne. A ešte keby ste mohli tak porovnať, kedysi, keď mobily neboli, aká bola tá komunikácia so žiakmi, s rodičmi? Aj teraz, keď sú tie rôzne Viber skupiny, v čom je vlastne také pre žiaka plus a mínus v tom, že majú mobil vo vrecku? Pre žiaka neviem, ale rozmýšľam, že sme fungovali aj bez mobilov, aj keď som bol žiakom, aj keď som začal byť učiteľom, tam v 94. 5. roku, znamená, bez mobilov sa absolútne mohlo fungovať a myslím si, že aj teraz. Jednoducho zvykli sme si na tie mobily, ale môže sa aj bez neho fungovať aj na dovolenke, keď sme, znamená, nečítame toľko často aj tak dynamicky, znamená, aj maily, aj všetky správy, jednoducho ho odložíme na stranu aj žijeme na nejaký inakší spôsob. Vďaka mobilom spojenie medzi ľuďmi nikdy nebolo jednoduchšie, avšak kvôli častému pozeraniu na displej niektorí ľudia už majú problém nadviazať skutočné osobné spojenia. Nakoľko je mobil dôležitý, na názory sme sa opýtali aj starších žiakov. Mám 12 rokov a prvý mobil som dostala z 9 rokov a začali sme platiť ako pravý mobil z 10 rokov a platíme asi 1000 dinárov mesačne. Čo najčastejšie robíš na mobile, ako tam tráviš čas? Najčastejšie hrám hry alebo sa dopisujem so kamarátkami a kamarátmi. Viem, že máte aj tú triednu skupinu Viber. Myslíš si, že je to užitočná vec alebo používaš ju? Áno, používam ju. Myslím si, že je užitočná, ale často to nepoužijú na správny spôsob. A keď máte vyučovanie, môžete mať mobily v táške, na stole, v ruke, alebo je to zakázané? Je to zakázané, ale niektorí máme aj v táškach pre každý prípad. A napríklad na matematike mohli by ste si vyťahnuť mobil aj použiť kalkulačku? Nie, preto si kupujeme kalkulačku, ale na matematiky nepoužívame, ale na fyziky. Ako to vyzerá na prestávke, keď sa tak pozrieš po ostatných spolužiakoch? Rozprávajú sa, hrajú sa či pozerajú do mobilov? Niektorí sa hrajú a rozprávajú, niektorí hľadia do mobilu. A ty? Ja sa väčšinou rozprávam so kamarátkami. Predstav si, že by si jeden deň nemohla používať telefón. Čo by si iné robila, keď máš voľný čas? Myslím si, že by mi to nebol veľký problém. Hrala by som sa so kamarátkami, dali by sme si jeden deň, ktorý by sme previedli spolu a možno by sme aj išli do prechádzkov a také. A čo si myslíš pre teba osobne, aké plusy má to, že môžeš mobil používať a možno má to aj nejaké mínusy? Má plusy, že môžem navolať, keď chcem rodičov, keď niečo potrebujem. A mínus je to, že niekedy neviem, koľko som už dlho na ňu a potom je to aj 3 hodiny denne. Tak je to strašné. Doma máme fixný telefón a už ho nepoužívam, ale keď som ešte nemal svoj mobilný telefón, tak som ho používal, keď som potreboval zavolať rodičom. A koľko máš ty rokov, aj od koľkých rokov máš mobil? Mám 12 rokov a svoj mobil mám od 11 rokov. A vieš možno mesačne, koľko za mobil platíte? Áno, viem, za mobil mesačne platíme 650 dinárov a to je iba za data. K tomu sa ešte pripočítavajú, koľko dlho som z nieký volal, alebo koľko MMS som posielal. A prečo je pre teba dôležitý mobil? Čo všetko na ňom robíš?
Pre mňa je dôležitý mobil, aby som mohol volať rodičom, keď niečo potrebujem. A hrám na ňom nejaké hry a dopisujem sa s triednou a ostatnými žiakami cez Viber. A predstav si, že by si jeden deň nemohol používať mobil. Čo iné by si robil? Veľmi by mi to nevadilo, lebo na počítači mám svoju obľúbenú hru, tak by som ju hral. A myslíš si, že môže byť človek závislý na mobile a ako sa to prejavuje? Ako sa ten človek správa, keď je závislý? A podľa mňa človek môže byť závislý od mobilného telefónu a prejavuje to tak, že keď ho niekto poprosí, že ho buď ignoruje, alebo mu odpovie, že to neurobí. Potrebujem mobil, aby som dovolala rodičov a aby som niečo našla pre kreslenie. Pre kreslenie? A to kde hľadáš? To hľadám na YouTube. A ako ešte inak využívaš telefón? Možno používaš aj, ja neviem, kalkulačku, fotoaparát alebo... Používam fotoaparát, keď ideme niekde, aby sme sa fotili. Viem, že máš bráčeka. Má aj on už svoj mobilný telefón? Nie. A ty od koľkých rokov máš telefón? Mám telefón od 11 rokov. A vieš možno mesačne, koľko za neho platíte? Platíme do 1000 dinárov. Môžete používať mobil v škole? Nosíš mobil do školy? Nenosím mobil do školy, pretože mi nenačím. Netreba. Výborne. A tak približne denne koľko času stráviš na mobile? Najviac hodinku. A už sa niekedy stalo, že ti rodičia zakazovali, povedali, že už to vypni a možno ti ho aj vzali? Nie. To sa ešte nikdy nestalo, ale myslím, že sa ani nestane. Krásne. Takže počúvaš, to, čo ti povedia rodičia, to platí? Áno. Aké podľa teba má mobil plusy aj mínusy pre človeka? Plusy, aby si človek niečo našiel múdre, aby chcel niečo vedieť, nejaké vedomosti, ale a mínus veľa hrania hrov a také niečo. A myslíš si, že môže byť človek na mobile aj závislý? A ak áno, ako to vyzerá, keď je človek závislý na mobile? Áno, myslím, že človek môže byť závislý. Keď je človek závislý, to je veľmi veľa hodín na telefóne strávi a hľadí aj počuje nejaké hlúposti. A čo si myslíš, dá sa mu pomôcť? A ak áno, ako by sa dalo pomôcť, nech používa mobil čo menej? Musí rodič mu väznúť mobil a zakázať mu na niekoľko dní. Podľa odhadov viac než 2/3 všetkých ľudí kontrolujú svoj telefón každú hodinu. Aj keď je mobil výborný pomocník, treba si dávať pozor, aby sme sa nestali jeho otrokom a v súvislosti s tým existuje aj nové slovo nomofóbia z anglického no mobile. Ide o strach človeka, že sa ocitne bez telefónu. Napriek tomu, že nemali ani pevné telefónne linky a nie, že by ešte mobily a internet, naši predkovia boli dobre informovaní o udalostiach vo svojom prostredí. Vedeli tak aj o zábave, ako tomu hovorili, na ktorej bolo pred 119 rokmi odohrané prvé predstavenie v slovenskom jazyku. Nakúkame teraz do minulosti, na ktorú si spomíname cez súčasnosť. Presnejšie 2. február je deň divadla v Starej Pazove, ktoré sa začalo hrať práve na Hromnice v dávnom roku 1903. V tomto roku bola oslava divadla skromná a predstavitelia Pazovského spolku a cirkvi pri tejto príležitosti položili kvety na hrobky niektorých divadelníkov, ktorí svojím pôsobením zanechali veľké stopy. Pamätná tabuľa postavená v strede mesta v ulici Kráľa Petra I. na mieste, kde bola kedysi Kiršnerova krčma a kde pazovskí divadelníci predviedli prvé predstavenie v slovenskom jazyku, svedčí o tejto udalosti. V tom dávnom roku 1903 na Hromnice zanietenci, medzi ktorými bola farárska rodina Hrubanová, zahrali komédiu Čestina do domu, spokojnosť von z domu.
oslava bola v tomto roku veľmi skromná. Predstavitelia spolku Hrdinu Janka Čmelíka a cirkvi odniesli kvety na hrobky jednotlivých tvorivcov, ktorí svojím pôsobením prispeli k rozvoju tejto oblasti. Medzi nimi je rodina Hurbanová, z ktorej to všetko pramenilo. Ťažko je všetko, všetky hrobky navštíviť v tom čase, ale dajme tomu, rozhodli sme sa, aby to bol Hurbanová hrobka, vlastne, kde sú všetci Hurbanovci, aby to bol hrobka Petra Lazara, Jána Šipického, Tomáša Kelementa, Jána Vereša, ktorý teraz vlastne posledný nás opustil. Plánované stretnutie divadelníkov by sa malo uskutočniť na budúci mesiac, presnejšie 27. marca v Svetový deň divadla. Vlastne ide o to, aby sme sa aj stretli, aby sme videli, čo aj ako ďalej, aby sme trošku sa aj porozprávali aj o samom divadle, aj jednoducho sa videli po dlhom čase, lebo tieto dva roky naozaj nie len Pazove, ale aj Srbsku, aj celej Európe, aj na svete bolo také ako dosť ťažké pre, poviem, kultúru vôbec, ale pre divadlo zvlášť. Pokúsime sa tohto roku spraviť nové predstavenia, aj keď ide o detské predstavenia pre festival 3x, ale aj keď ide o slovenskú divadelnú prehliadku, vlastne divadelný Vavrín. Uvidíme, ako nám bude, ako nám sa to podarí, lebo v každom prípade veľmi ťažko sa robí v tejto situácii, kde sa stále pauzuje potom. Takže, no, v každom prípade budeme sa usilovať a uvidíme, ako to bude. V tomto roku si Staropazovčania pripomínajú 119 rokov divadla a už treba rozmýšľať aj o oslave jubilea v následovnom roku. Niečo sme rozprávali aj o tom, aby sme možno zopakovali a spravili práve tú Rysovú jalovicu, vlastne testina do domu, spokojnosť von z domu, a to je spravený dramatický text tej samej Rysovej jalovici, kde Ľudmila Hurbanová, VHV a ešte Ida Rohačová, niekoľkí zanietenci vlastne, spravili to prvé predstavenie 1903 roku na Mari v krčme u Kirchnera. Takže niečo sme rozmýšľali o tom, aby sme sa pokúsili spraviť, ale nie sám text Testina do domu, ale aj možno spraviť dramatizáciu nejakej situácii, ako sa to stávalo, a máme dosť informácií, Katarína Verešová dosť robila na tom, aj spísala, aj spomínala, taká ideja, aby sme možno spravili jednu retrospektívu toho aj vlastne, ako to bolo. V priebehu uplynulých rokov, čiže od začiatku divadelného života, na pazovských doskách bolo inscenovaných takmer 250 predstavení, lebo bývali roky, keď sa realizovali aj dve premiéry a pestovali sa tu všetky žánre, od drámy cez muzikály, choreodramy, po detské predlohy. Dlhoročná tradícia prispela k tomu, že je Stará Pazova centrum vojvodinského divadelníctva, lebo tu prebiehajú stretnutia vojvodinského ochotníckého divadla, divadelný Vavrín, prehliadka slovenských súborov a 3x prehliadka detskej divadelnej tvorby. Patrajúc po informácii, kto všetko v Starej Pazove ešte vie upliecť pazovské kapce, pančušky a prusľaky, informácia a cesta nás vlastne doviedla ku Kataríne Miklanovej, ktorá mi úvodom prezradila, že sa skôr ani nezaoberala, čiže neplietla tieto predmety z nášho ľudového kroju až do chvíle, kým nepotrebovala pre svoju vnúčku. Teda poviete nám úvodom, že čo ste vlastne prvé začali pliesť, lebo vy ste už vlastne v obleku nenosíte viac ľudový kroj, teda ale
Predsa ste sa naučili robiť prusľaky, ako sa to vraví, tieto no, pre áno, naše sukne. Áno, to som. A pančušky to som vedela, aj kapce, to som vedela od skorej pies, ale tento prusľak som sa naučila teraz, keď mi bolo na čím pre moju vnúčku. Uh-huh. Ešte mi mama moja boli živá, aj oni mi to ukázali, aj som ja to trocha, som sa trápila s tým, kým som to neurobila, ako sa patrí, bolo aj paranie, aj šakovo, ale teraz už som to zdolala, už mi to ide. Už to dá. Teda, toto je, zdá sa mi, jednoduchšie pliesť, hoci sa potrebuje 5 ihličiek, koľko som sa naučila od našej spolobčianky Zuzky Potranovej, keď sme nahrávali. A tieto prusľaky, je to taký špecifický tvar. Vysvetlíte nám, že ako sa to začína a ako sa to vlastne robí? To sa naháčkuje do pásik, ako je do mlančiť, ako keď sa začína háčkovať biločo. Potom sa začínajú tieto pupčoke robiť. To sa myslí, evo teraz vám ukážem, ako sa to myslí urobiť. To sa myslí takto, teraz túto prečiahnem edom na prázdno a potom myslím raz a do istého prečiahnem, druhý raz prečiahnem, tretí raz prečiahnem, štvrtý raz aj prečahujem cez všetky tieto štyri takto aj potom zase sem. Teraz do tohto jedného prázdneho pichnem len jedno očko. Tak. Aj teraz zase idem. Raz. Dva raz. Tri raz. Štyri raz. Aj sa zase prečiahne. Tak. Aj tu už máme ten pupčok urobený. Aj zase myslíme takto prázdno jedno. Urobiť a zase raz, ale vždy musí byť pomedzi ten pupčok, že by to nebol pupčok na pupčok. Musí byť pomedzi. Prusľak sa musí takto od dol počať, najprv sa chrbát počína a potom sa robia boke, sa dotiaľ to, toto sa spolu štrika, potom sa zošijú, potom sa robí toto, toto, aj to všetko sa myslí urobiť. A na sám posled sa robí toto okolo. Uh-huh. Už keď je všetko hotovo, toto sa isto, potom sa to zašije, lebo to je odvojeno. A potom, keď je koniec, sa to ihlou pozašíva, že by to pekne stalo. Aj to je to. Keď ide o samotnú túto ozdobu, teda rozlišuje sa táto strana a táto nie sú rovnaké, tak to má byť? To sa potom zapína? Tak má byť, no to sa zapína. A vždy troška vypadá ako táto strana, aha, že teda je troška širšia skrze tohto gombíka, lebo sa ona preklapa. Preto musí byť tak. Aha, teda máme práve tak. Na stole máme tento zelený prúslek. Ano. Je to vlastne odevný predmet príznačný pre dievčatá a ženy. Tu na tento zelený, tam taký višňovo-hnedý, máme aj modrý. Ktorá je farba príznačná pre prúsleky? Možno nejako to klasifikovať tak? Môže. Je to zelenie, aj dobre plavé, to sa zväčša pre mladých. A taký višňový, potom je to olejový, tegecký. To je už pre staršie ženy, pre smutok. Aj potom ešte, keď je staršia žena už keď nenosí tak rozavo šarení džandrplavy, potom sa to urobí bielým aj višňovým. Mm-hmm. To je už potom pre staršie ženy, že by nosili. To sa tak asi v mojom veku. Aj čierne si potom. A čierne to je baš pre smutok. Aj olejový, on sa isto šára džandrplavým. Aj bielým, alebo hoci ako sa chce, závisí ako ak chce zasmútok, že by bol väčšmu, tak sa nepoloží biela, položí sa len žandarpláva, alebo fialová, ale také farby. A to je zväčša pre staršie ženy už. Ako sa tie farby robia? Aké sú pravidlá v zmysle, koľko to má byť široké? Ako kto chce, alebo je nejaké pravidlo? Nie, toto myslí. Dobre, je to staršie ženy si kladú aj po tri šoríke. Menej teda. Menej, no.
A my, keď chceme takto, že by bolo krajšie, tak musia byť 5. Námeky ide z jednej strany jeden, druhý, a v strede idú potom, aké chce sa farby sa položiť, len v strede musia byť dvojaké. Mm-hmm. A potom toto sa naštrika isto z tej zelení, a potom sa naštrikajú tuto, je to isto ako chcú, ale isto nie sa nikda istie, naveky sa dvojaké farby robia. Teraz kto si ako väzníkeru chce farbu, si tam položí, ale vždy sa dvojaké tam položia. Aj to sa robí potom isto hekla, aj sa robia dierke, že by to mohli gombíke sa zapnúť, aj to je to. A toto sa volá formeta, to sa potom, keď sa už toto všetko zakončí, to sa potom obráči takto a z ťato sa vyťahuje, raz sa obhýnde, že by sa toto mohlo robiť. Mm-hmm. To je naknadno tak urobené. Tak formeta, tak? Áno. Je sám tento stred? Áno. Všímam si, že na tomto prúsleku máme gombičky špecifické, sú to ako nejaké ružičky. Gombíky bývali vždy také, nejaké špecifické, možno mi poviete, odkiaľ vám takéto? To až ja zvolila, kedy z môjho prúšľaka som zhodila a potom som našla, aj som prišila. A voľa, kedy bývali špecifické, tak sme zvlášť vyberali, keď sme išli do obchodov, bolo tedy gombíkov všakovakých za prúšľake, aj zvlášť za rekle, tieto slovenské naše, čo sa nosí aj teraz žení. Tam vždy museli byť také okrúhle gombíky, že by to sa ľahšie aj zapínalo, že by boli pekne. A na prúšľake vždy sme hľadili, že by mali voľačo aj blišťavo, lebo voľakú vzorku. Ja som mala tak voľaké aj rybičke boli, ako rybička mala taká. Aj inakšie ako rúžičke boli, aj všelijaké boli tedy. Keď pozrieme staré fotografie, nebýval kroj taký hrdý, taký slávnostný, viete, taký ozdobený ako teraz. Či tie prúsleky cez minulosť, možno ako vaša stará mama nosila, sa rozlišovali od terejšieho? Sa. Lebo nebola tá vlna. Tak sa robilo, lenže bola inakšia vlna, bola hrubšia vlna. Aj to oveľa hrubšie vypadalo potom. Ten pupčok bol oveľa väčší, tak za to sa rozlišovalo. Lebo voľa, kedy bola pradená vlna. Už aj keď prišla z bodu, už isto nebola takáto tenká, bola tá hrubšia vlna isto. Bolo už lepšie ako z tej vlnovej. Aj potom oni tedy voľa, kedy ani nešarali, preto aj nešarali takto veľa. Šarali 3 šory, že by to, bolo by to široko hadančisko, z čoho to nerobili tedy tak. E potom ako to dochádzalo, modernejšie vreme, časy, aj tak sa to potom všetko vymienialo pomaly, že by to. Farby bývali vždy také intenzívne, lebo keď pozeráme, naozaj je toto silná, taká zelená, aj žiarivá je táto cykláma. Farba pink, teda bývali vždy také intenzívne a je to veľmi príznačné pre ľudový kroj. Vždy, vždy. To boli tri zvláštne farby, ktoré museli byť. Bez ktorých sa ne, aj fialová. Teda to sú. Aj višňová isto sa dosť používala, to je táto. Ale zriedka, ale tieto tri zvlášť museli byť, aj do kapcov, aj do prúšľakov isto tak aj. Lebo aj voľa kedy, keď bola mladá, isto tak rozavým šarali ako aj teraz. Vysvetlite nám teraz tieto kapce. Vy máte písanku, no. Tak porovnávam s tou našou predošlou spolubesedničkou na túto tému, či sa to musí kresliť všetko, aby ste vedeli, koľko a ako kresť. Viete čo, ja si myslím kresliť, možno voľa kto to viac vie, vedel aj z kapca. Mne to z kapca nejde. Ja si myslím, nakreslenú toto, baš tieto, čo mám tu otvorenie, to som začala tu robiť na tento kapec. Aj myslí sa nakresliť, aj myslí sa to, teraz sa to oveľa viac, tu sa myslí, keď sa počína, tu sa počína, napríklad ja mám tu 32 a potom vyjdem na 50 očkov na jednej ihličky. Tu mám isto 50 očkov na jednej ihličky, znači 200 očkov mám do kruha. Lebo teraz je veľná čenka. A jak by sa to urobilo s takou hrubšou vlnou, potom normálno by bolo hrubšie aj by nie. A keď chceme takto, že by to bolo drobno, ako teraz to, čo je,
tak sa tá misia veľa očkov nabrať, že by to tak vypadlo. A keď sa posledne dovka upletie, raz prejdem svetlím, aj potom myslím riadne, keľko som tu naberala, teľko, že by som tu stratila, že by sme dostali formu kapca. Máte tam veľa tých vzoriek vykreslených? Či koľko, alebo všetko len farby prispôsobujete? Ja si len farby prispôsobujem, len som si ja vyfarbila tak, že by som vedela, ale mám dosť. Vy máte voľu toto robiť, ešte stále robíte to len pre vašu rodinu, vašu vnúčku, či možno si môže niekto aj na objednávku prísť k vám? Pá, vieš čo, keby som robila aj tak, plietla, aj teraz som, toto teraz práve som bola v spolku, aj mali upliečenie, tak idem zo spolku robiť. Aj pančuške mali aj neurobenie už trikan, lebo som sa teraz pridružila aj k týmto ženám trocha. Keľko bo ma času, teľko pôjdem. Aj keď som bola, mali pančuške, som im urobila, to som už oniesla do spolku. Za spolok som tie pulovery uplietla. Dva. E teraz aj tieto ženy, že či urobím ešte pulover. Reku urobím, len si dajte vlnu. Pulover je hlavne typický pre mužov. Typický, voľakedy typický bol pre mužov, áno. A tie farby aké bývali? Bývali džandrpláve, takie, zelenie, višňovie, kávovie, také drapovie, kremastie, aj tak. Vlastne v každom folklore sú tie pestré, pekné farby, ručná výšivka, ručné pletenie. Ano. To je to, čo vlastne nemá ani cenu. Keď by sa predávalo, sa to môže nejaká reálna cena nájsť? Lebo... Toto, keby ste rátali robotu moju, aj vlnu, to by nesmelo byť od 9 tisíc lacnejšie. Kto dá 9 tisíc za takú? Lebo dneska vám je vlna 50 gramov 150 dinárov. Ja na veľký prúsľak potrebujem 300-350 gramov len za toto. A kde je ešte okolo táto šarena? A kde je keľko robot? Takže to... Tak podľa všetkého tá robota je to najvzácnejšie. To je najvzácnejšie. Tak to len môže robiť, kto má záľubu do toho, kto nehľadí na financie, keľko zarobí, že z lásky ho robí aj tak. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor a želám, aby ste pokračovali v tejto vašej záľube, v tomto vašom koníčku, aby ste ešte urobili dosť týchto prekrásnych kapcov, prúsľakov a pančušiek, lebo ako sme konštatovali už veľakrát, toto ľudové remeslo naozaj nemá cenu a sotva, že už aj vlastne počuli sme, málo kto vie to robiť a pomaly zaniká vlastne. Áno, pomaly zanikáva. A dúfam, že už to skoro nebude sa ani mať pre koho robiť. Bude sa iba nosiť na javisku, teda na javisku ešte deti, ktorí ostanú. A dúfam, že ostane, hádam, až nezhasneme skoro. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Teda bol toto rozhovor s našou spoluobčiankou Katarínou Miklenovou, ktorá sa zaoberá výrobou týchto odevných predmetov, ako sú vlastne pančušky, kapce a prúsľaky, príznačné práve pre pazovský ľudový kroj. Teda tak sa tvoria jednotlivé časti ľudového kroju a ako v celku vyzerá súčasný pazovský ľudový oblek, to si môžeme pozrieť v pokračovaní v následovnom hudobnom bode.
Staropazovskom kostole v týchto dňoch začali práce na vnútornej úprave, totiž farbia salavice, kvôli čomu sa služby Božie konajú v miestnostiach novej fary, a tak by to malo byť do konca mesiaca, keď by vnútro kostola malo byť vynovené. Pozrime si teraz najprv príspevok o tomto a potom aj príhovor staropazovského farára Igora Feldyho. Od marca sa staropazovskí veriaci môžu tešiť na nový vzhľad vnútorných priestorov evanjelického kostola. Zatiaľ tu vládne čulý pracovný ruch a 7 šikovných majstrov má plné ruky práce. Za úlohu sme dostali, aby sme rekonštruovali lavice, aj poškodenie veci, ktoré sa okolo oltára. To máme, znači všetko sa musí ošmirovať, ogitovať, pa zašmirovať, vypoprávať, základná farba, pa ide posle tá farba, čo sa robí s pivom, a posle ide lakiranie. Jest tu ešte vyrábanie týchto pásikov, aj dosť toho tu robote jest. Dosť práce. A kedy ste začali robiť a približne koľko bude? Začali 9 dní. Prošli pondel sme počali robiť, evo te bolme, pa do konca februára zakončíme. V skupine koľko máte kolegov, aj ako si delíte prácu? Nás sa 7 sme členovia, a prácu všetci spolu. Znači, a vy ste ich šéf, vy rozdelíte, kto čo spraví? Prácu aj kto čo má robiť a ako sa robí tá práca. Troška je to komplikovaná práca, nie je to baš tak ľahká práca. Na čím to je veci spraviť, ale urobíme. A ja som slúbili pánu farárovi, že bude to pekne. A ja som počula, že vy ste už aj pred neviem koľkými desiatkami rokov tu pracovali. Čo to vtedy bolo? Flodera, imitácia dreva. Pred 38-40 rokov sa s mojim otcom a aj s majstrom Balážom Pájom sme my tieto lavice isto tak rekonštruovali. Boli zelenie, teraz sa kávovie, imitácia dreva, flodera, tak povedať naši pazovskí flodera, aj u nás je to dozaj po srbských domách tie vitrine flodera je urobený. Majstor Havran bol tu, oni už zomreli, starý majstor, on nám to aj naučil robiť vtedy, pred 38 rokov, čak mi aj štetičke na Haušakovakie, takže to troška isto bolo na čem vezmú zanad a nastaviť robiť. A teraz, keď je zima, odkedy ráno, dokedy večera tu pracujete a nie je vám zima? Dochádzame o 7, popijeme kávu a ideme robiť. Ideme na to. Do 4 hodín. Do 4 robíme, aj to je to. A nie je vám zima? Nejak sa tu hrejete, či práca vás hreje? Zvrávi, aj tak si založíme, ale za teraz ešte nie, ale keď bol náčin za robotu, založíme si pies. Majú riacia v kostole, takže kebo nám chlano, založíme. A ešte mi povedzte, čo to držíte v ruke? To nám zorke, sme mali jedno dobrých 10-20 zorkov, konečne sme našli niansu, ktorá bude niansa, možno bude troška ešte mľačia, a táto nám bude troška len tmavšia, aby sme ľačo zložili pekne. A celý deň ste tu len vy, pracovná skupina, či vás chodí aj niekto kontrolovať? Pochádzajú aj správa, aj pán Ferrer príde o bindu, aj zvonárka príde, donesú nám aj soky, koláčiky, takže v poriadku je všetko. A predpokladáte, že koľko ešte možno budú trvať tieto práce, kým bude všetko hotové? Do konca februára. Aby bol kostol pekný aj zvonku, aj zvnútra, je potrebné pravidelne dbať o všetky potrebné opravy. Rozsiahla úprava kostolných lavíc si vyžaduje nemalé finančné prostriedky. Tešíme sa a ďakujeme obci Stará Pazova, ktorá finančne podporila túto prácu a rekonštrukciu, ako aj maľovanie, teda farbenie našich lavíc. Koľko ja poznám z dejín, tak ako aj pán majster povedal, ešte jeho otec a on posledný krát maľovali, farbili tieto naše lavice tým štýlom, ktorý už riedko kto vie používať. Fodrovanie, myslím, že to spomínal, že sa volá.
A tentokrát sme sa rozhodli urobiť to takej podobnej farbe, teda nepôjdeme do nejakého extrémneho, ako v minulosti bolo, že vraj zelené boli lavice. Už keď o tom hovorím, tak poviem, že prečo vtedy to tak dali, že Božie slovo hovorí, že na pastvách zelených ma pasieš v Žalme 23. Za tým je skrytá symbolika, že ako Hospodin je náš dobrý pastier, ktorý svoj ľud kázaním Božieho slova, prisluhovaním sviatosti dáva tú duchovnú stravu, a to je alegoricky porovnané teda s pašami zelenými, teda s tou zelenou trávou. No, nám sa zdá, že by sme sa mali vrátiť do pôvodného, aj keď toto pekná symbolika, my ju duchovne samozrejme používame, ale čo sa týka materiálneho farbenia lavíc, že náš kostol je v takých farbách teplých, aj samotný oltár, aj samotné lavice, tieto farárske, sú ofarbené v štýle a vo farbách, ako to ešte Hurbanovci iniciovali, a keď bola tá veľká rekonštrukcia nášho kostola, za ich pôsobenia vlastne osadili tieto lavice a našli sme v archíve, že celý kostol sa niesol v takejto farbe, ako čo vidíte, teraz je síce to prikryté, ale je to taká nejaká kombinácia kávovej, červenej a všelijakých okrasov s niektorými častiami, ktoré sú sivé, biele, trošku zlatové farby a podobne. Tak sme sa rozhodli po dlhom uvažovaní a skúmaní a rozprávaní a veľa tých skúšobných návrhov, čo pán majster Podlavický nám priniesol, sme sa konečne rozhodli, že to urobíme podobne, ako sú tieto farárske lavice, vlastne aby všetky lavice v kostole boli v takom podobnom štýle, a tým vlastne dostaneme jeden celok, že celý kostol nám bude v podobnom štýle. Úprimne hovoriac, myslím, že to bude veľmi pekne, ale z druhej strany sa trošku aj obávam, lebo neviem si to teraz ešte predstaviť, ako to bude, ale pán majster nás ubezpečuje, že to bude vraj veľmi pekne, tak sa tešíme. A ja, pokiaľ si viem predstaviť, tak myslím, že to bude vyzerať nádherne. A chodievate tu aj počas týždňa trošku skontrolovať túto partiu majstrov, a ako ste s nimi spokojní? Áno, ja myslím, že každý deň som tu nabol, a nie len ja, ale členovia správy. Teší ma, že aj naši cirkevníci ešte majú ten krásny zvyk, že keď sa niečo cirkvi robí, vidia to a prinesú napríklad niečo, čo sa vraví na občerstvenie majstrom, aj cirkevný zbor trošku aj tie šťavy, kávy a podobne, ale aj samotné ženičky pár razy priniesli, dúfam, že ešte prinesú niečo, aby ich trošku povzbudili k práci. Staropazovskí veriaci môžu aj naďalej navštevovať služby Božie, avšak tie sa dočasne konajú na novej evanjelickej fare v dvoch spojených sálach. Všetci sú pozvaní na ranné modlitby v utorky a piatky o 8 hodine ráno, vo štvrtok o 18 sú biblické hodiny a nedeľné služby Božie začínajú o 10 a o 15 po obede.
sme už na samom konci vysielania. Záverom toho len informácia pre milovníkov filmu, že od zajtra sa v Staropazovskom kine budú premietať domáce filmy. Ide o vlanejšiu produkciu, takže si každý do piatka môže nájsť niečo podľa vlastného záujmu. A na druhej strane poľnohospodári v týchto dňoch najviac rozmýšľajú o zimnom prihnojovaní pšenice a veľkom zdražení minerálneho hnojiva. No podľa nového zákona musia prejsť aj školenie pre používanie pesticídov, o čom práve oddelenie pre poľnohospodárstvo v Staropazovskej obci v spolupráci s odbornou poľnohospodárskou službou v Sriemskej Mitrovici organizuje edukácie. V Starej Pazove školenie pre poľnohospodárov bude na štvrtok 10. februára, a to v Bielej budove so začiatkom o 18. hodine. A vy, nasledovné vysielanie s vami a pre vás pozerajte na budúcu nedeľu o 13. dokedy vás pozdravujeme a prajeme pekný zvyšok dňa. Dovidenia.